Tvojej kuchyne, no veď by im bolo lepšie. Kdež ho koutisko starý, už aj za pracká ti patrí. Pozri, už aj susedia sa zberajú. Dobré ráno, susedia. Ako ste sa vyspali, sily nabrali? Deň sa nám začína, dnes ideme na sená. Kosiská nové na jarmoku nakúpili, dobre ich nakovali, kolíbu hore pre kostou na hrbatej postavili. Tak čo, susedko, ako to tento rok vidíte? Naplníme naše seníky doplna, alebo z polovice ako v lani? Dobre, počasie sa ukazuje, tráva vysoká, pevná, narobíme sená ako treba. A nástroj ste už požehnali, tak ako nás starý zvyk káže? Nie, ešte sme nestihli, hneď to napravíme. Nech voda svetená svoje dielo vykoná a zdar diela nášmu požehná. Aby ste nám dobre poslúžili počas celej kozby a v potoku ste sa dobre vyumývali, aby ste zo seba posledné zvyšky jarnej únavy zmýli. Do môjho kúpela sa ty nestaraj, radšej sa poponáhľaj mi a zabalni, čo treba. Na poludne bude treba na hrbatej rozhadzovať. A ty sa nestaraj do babských vecí. Na, tu máš v kapse. Chlieb, slaninku, varené vajíčka, tabák, všetko tak, ako má byť. Teda aj buťulku si mi pribalila, nezabudla si ako v lani. Pálené bude až večer, prinesiem, nemaj strach. No len aby si nezabudla. Dnes príjmame nových chodcov a s dvomi najstaršími sa lúčime. Už sa radšej zberajte, z dolného konca už kosti išli, slnko už vychodí. No už toľko ženy nekvákajte, doma štále sa poberajte za s tou robotou. A nečakajte, až bude slnko hneď nad kostolnou vežou. Skorej sa za nami vyberte, nech tam od hladu neumrieme. Tak, susedko, ideme. Stojte! Aby ste šťastia mali a blesky sa vám vyhýbali. Aby sa vám mladé hrabačky vyhýbali. Sukne hore si nevykasávali. Nohy pekne nevytrčali. Zuby na vás a pery nešpúlili. Aby vás starým chrenom mladosťou nepočarili. Aby radšej poriadne robili a hrable nelámali. Viete čo, suseda, radšej tu nečarujme ako nejaké bosorky, aj tak to nepomáha. Radšej sa s robotou pohníme, nech sme čo najskôr na hrbatej. Tak veru pravdu máte, nech ich máme pod kontrolou. Nesmie